Do predvianočnej atmosféry určite patrí aj domáca zabíjačka. Niektorí si už len pamätajú, niektorí ju ešte stále zažívajú a pre ostatných sme pripravili nasledujúcu reportáž. Keď pred rokmi otvárali v sedle medzi Horehroním a Gemerom salaš, ani v tých najodvážnejších predstavách nedúfali, že by sa tradičné jedlá, aké varievali gazdinky vo všetkých domácnostiach, stretli až s takým veľkým ohlasom. Po dobrých skúsenostiach s brinzovými haluškami alebo baraním gulášom sa na Zbojskách rozhodli zorganizovať typickú zabíjačku. Z podujatia, ktoré malo spočiatku iba spestriť jedálny lístok, sa postupne stala príležitosť na oživenie tradičných jedál a chutí. No a s návštevníkmi sa doslova roztrhlo vrece. Zabíjačka na dedine to boli druhé Vianoce. Už aj tie vzťahy, rodina alebo priateľské, to už prišli vždy po tej zabíjačke. Si ľudia posedeli, pokoštovali, gazda sa pochválil, akú svinku vychoval, akú mala slaninku, vyššiu, nakoľko. No a stále mne ako človeku stále to tu chýbalo, tak sme sa rozhodli, že urobíme nejakú takúto tradičnú zabíjačku, aby ľudia videli, aby nezabudli na to, že tie vzťahy treba robiť, lebo je to veľmi dôležité medzi ľuďmi. My sme sa tu na Salaši rozhodli chovať tieto mangalice. Chováme ich zo servátky pri výrobe ovčieho syra. No a tieto mangalice sú zaujímavé tým, je to staré uhorské plemeno, ktoré sa kedysi tu chovalo. A sú veľmi zaujímavé, že sa môžu pásť voľne v prírode, že sú odolné. Mäso z týchto mangalíc je zdravšie, nemá cholesterol, alebo menej toho ťažšieho cholesterolu, tak sme sa rozhodli tieto svinky chovať. Máme tu vlastné družstvo Salaš Zbojská. Robíme špecialitu tzv. Pauštík a je to naložené mäso z tejto mangalici. Napraží sa, pridá sa do toho napácovaný bôčik a pečienkou sa to prehreje z vrchu. Tento rok organizujeme 6. nadregionálne majstrovstvá v zabíjačke. Zúčastnilo sa nám 10 súťažných družstiev. Máme tu súťažné družstvá aj so zahraničnou účasťou. Navštívili nás Plzeňáci, robia fajné bravčové pacované kolienka. Najlepšie na tomto podujatí sú tradičné chute regiónov. Přijeli jsme, protože máme tady dobré vztahy se Salaší Zbojská. Přesto jsme přijeli sem, aby jsme zase získali nějaké nové zkušenosti a ukázali jsme tady naše recepty. Děláme tady kolena, děláme tady slaninku, máme svý speciální recepty, které jistě uznáte, neprozradíme. Jo, nakládáme si maso do svých vlastních bylinek a to bychom tady chtěli odprezentovat a doufáme, že s tím uspějeme na tuto soutěži. Já jsem zemědělec, soukromý zemědělec a myslím si, že je dobře, že zůstávají regionální potraviny v regionu a rád bych, kdyby tohleto mělo prostě pokračování i do dalších generací, protože myslím si, že o tom je takový život. Porodcovia prioritu pri hodnotení dávajú hlavne na regionálne špeciality z jednotlivých družstiev, ktoré prišli z celého Slovenska, od zahraničia a hlavnou motiváciou aj účastníkov, aj poroty je, aby sme nezabudli na pôvodné chute, ktorý každý región má svoje. Takže myslím si, že dnes budeme chutiť Slovensko aj zahraničie typicky zabíjačkovo a zbojsky. Porodcovia hodnotili klobásky, jaternice, švánkes, pauštík, studenúo, fašírky. Všetko pripravené podľa originálnych receptov, ktoré si kedysi gazdovia v jednotlivých domácnostiach odovzdávali z pokolenia na pokolenie. A kto sa stal vlastne víťazom? V tento deň na Zbojskách jednoznačne všetci. Tí, ktorí tradičné jedlá pripravovali, ale hlavne tí, ktorí všetko ochutnali a tak, ako sa na správnej zabíjačke patrí, jedli, pili, hodovali.